OK, ľudia, máme tady ten Real Geek balíček. OK, ako prvá vec tu máme. Toho je nejak moc. OK, čepica. Helix čepica. Wow. Toho ani nepoznám, ale vyzerá byť dobre Helix čepica. Takže tak. To asi pôjde mojemu bráchovi, ale neviem. Vypadal mi hned z toho náramek monov, to sme dostali. Takže takto. Takže tak. A toto som si objednala tady peračník monov, ktorý hned za chvíľu otvoríme. A monovú tašku. Wow. Wow, to vyzerá strašne dobre. Ja som myslela, že bude nejak horší, ale vyzerá strašne pekne. Nie, že horší, ale že myslím ináč troška. Takže ideme postupne. Ideme otvoriť teda tady peračník. Wow. Wow. Ja som nečakala, že bude až taký veľký ten peračník. Wow. Ale wow, proste veľký a pekný. Wow, pekný. Wow, pekný. Teraz ideme na to najväčší a najdrahší vec. To je tady tá monová taška. Takže asi tady sa otvorí. Ne, z druhej strany. Takže. Potom sa aj odfotím. A uvidíte to aj, ale budem mať proste sem zahalená, takže aby ste vedeli. Wow, a wow, proste je veľmi pekná. Tady to je strašne dobrý materiál. Wow, pekná, pravde. Podľa mňa, takže idem sa odfotiť, ešte sa pozrieme tady tak donútra. OK, máte tady prostor na, tady proste si môžete asi dať, nevím. Tady máte priestor na zašity, tak toto proste vyzerá vnútri. Proste podľa mňa je veľmi pekná tá taška a to je všetko asi k tomu, čo by som povedala. A ešte jednu vec som si všimla a to je tady za týmto. Máte ešte jedno uliažiacie taký priestor. Nejde mi to otvoriť. A ten uliažiací priestor vyzerá tady tak, to je pekné. Dobrý uliažiaci, takže zatiaľ vyzerá dobre tá taška. A tady to, co je, tak je tady k tomu tady takýto zips. Keď ho odzipsujete, alebo jak to mám povedať, máte tady voľnú kapsičku.